Natoč video na bolesť v zadnej časti stehna, tendinitídu bicepsu femoris. Dnes si ukážeme jednoducho najlepšiu sériu cvikov, ktorú poznám na zlepšenie bolesti za stehnom doma. Hlavne ak pochádza z tohto svalu. Tá bolesť, ktorá ide zo stehna na bočnú stranu kolena. A ak si tu prvýkrát, pomôžem ti vymeniť tú taštičku s liekmi za jednoduché cvičenia. Nemusíš byť štíhly, mladý, ani mať flexibilitu, aby si mal dobrý pohyb. Tento sval ovládajú dve časti známeho sedacieho nervu. Ak je sedací nerv podráždený, jednoducho nedovolí svalu uvoľniť sa. A práve odtiaľ pochádza bolesť zadnej časti stehna a zápal. Teda zápal šľachy bicepsu stehenného, tu vedľa kolena. To, čo urobíme, je jednoducho najlepší spôsob, ako mobilizovať a uvoľniť sedací nerv v tomto prípade. Sadni si viac na okraj stoličky, je dôležité, aby si mal nohu pevne položenú na zemi. Chrbticu zaguľatíš od hlavy až po krížovú kosť, až na koniec chrbtice. Nechaj ma dať dole mikrofón, inak budeš počuť, ako mi brada škrábe, alebo budem počuť, ako mi krk vydáva ten holubý zvuk. Začni zagulacovať chrbticu, pozri. Prilož bradu na hruď a postupne zagulacuj, vytváraj písmeno C chrbticou, pokiaľ je to pohodlné. Ďalší krok, natiahni nohu tesne pred bolesťou. Chcem, aby si cítil natiahnutie v nohe, ale bez bolesti. Ak to bolí, stačí sa trochu vrátiť späť. V tejto pozícii urobíme ten istý pohyb s chodidlom aj s hlavou. Pozri, zdvihni chodidlo, zdvihni hlavu. Spusť chodidlo, spusť hlavu. Dávaj pozor, že nehýbem kolenom, nehýbem bedrom ani chrbticou, je to iba chodidlo a hlava. Tento pohyb urob 30 krát, bez ponáhľania. Oddychni si a zopakuj 3 krát. Sú to 3 série po 30 opakovaní. Hneď pocíti, že noha je ľahšia, bolesť je zmiernená. Ale je dôležité si zapamätať, že najmä v prvých dňoch tento cvik budeš robiť len raz denne. Je to preto, že nerv potrebuje čas na oddych a zotavenie po tom, čo ho rozhýbeme. To je jasné. Ďalším krokom je uvoľniť samotný sval. A v tomto prípade nie je najsprávnejšie použiť naťahovanie, pretože ak je šľaka zapálená, naťahovanie spôsobí bolesť a zápal šľak sa bude hojiť ešte dlhšie. To, čo urobíme, je uvoľniť body napätia alebo dokonca spúšťové body tohto svalu. Zostaň sedieť na stoličke, ale na jej okraji, s chodidlom pevne položeným na zemi. Trochu si tu vyhrnem oblečenie. Pozri, použijeme brúška prstov, aby sme našli spúšťací bod. Biceps femoris je v strede, smerom k vonkajšej strane stehna. Takže si daj toľko času, koľko potrebuješ. Pomaly, bez ponáhľania, dobre? Nechcem, aby si sa zranil pri hľadaní najcitlivejšieho bodu, najviac bolestivého miesta, alebo dokonca uzlíka vo svale, uzlíka pod tvojim prstom. Našiel som tu najcitlivejší bod. Na tomto bode vyvinieš mierny tlak, aby si mal čo najmenej bolesti a jednoducho sa uvoľníš. Sleduješ, čo sa bude diať. Zostaň v tejto pozícii, udržuj rovnaký tlak od začiatku až do konca po dobu 1 minúty. Pocítiš, ako sa uzlík uvoľňuje, sval sa uvoľňuje. Ako by sa pod tvojim prstom roztápal a samotná bolesť sa zmierni. Po minúte pokračuješ s rovnakým tlakom. Nepritláčaj viac, nesnaž sa byť múdry. A budeme udržiavať tlak a jemne pohybovať nohou. Pozri, natiahni a vráť späť. Rob tlak spolu s pohybom ešte 30 sekúnd. Uvoľnením svalu sa zlepší krvný obeh a práve odtiaľ prichádza ten pocit, tá vlna uvoľnenia. Ten pocit tepla, ktorý zostupuje do nohy, je to znak, že ste cvičenie urobili správne a vaše telo vám ďakuje. Vďačnosť, gratilus, gratitudo. A aby sme úplne zlepšili šľachu dvojhlavého stehenného svalu, kde dochádza k zápalu, uvoľníme hlavičku lidkovej kosti. Keď tento klop uvoľníme, noha zostane voľná. Odstránime preťaženie zo šľachy. To znamená, že okrem okamžitého zmiernenia bolesti, zlepšíme aj zotavenie a hojenie zápalu šľachy. To, čo urobíme je, že uvoľníme a priamo pohybujeme hlavičkou lidkovej kosti. Ukážem ti krok za krokom, ako nájsť túto kostičku. Môžeš prísť sem zozadu. Nachádza sa blízko tohto ohybu kolena. Budeš tu hľadať, pozri, brúškami prstov. Pocítiš tu dole pod prstom malú guľôčku.
Je menšia ako golfová loptička. Približne veľkosti sklenenej guľôčky. Ak budeš mať problém, môžeš prísť aj spredu kolena. Tu na začiatku predkolenia je u niektorých ľudí tento kostný výbežok veľmi ľahké nájsť. Pôjdeš v rovnakej výške, až takmer k zadnej časti kolena, na boku, nájdeš túto hrčku. Choď pomaly a určite ju nájdeš. Je to úplne jednoduché. Keď ju nájdeš, budeš ju držať. Spredu aj zozadu. Netreba ju stláčať. Tu uvoľni nohu, prenes váhu na druhú nohu. To je dôležitý tip. Jednoducho budeš posúvať túto kostičku dopredu a dozadu. Sústreď sa na to, aby si mal príjemné tempo. Nerob si starosti, ak na začiatku necítiš, že sa kosť hýbe. Ak sa zdá, že je všetko stuhnuté. Počas 30 sekúnd až 1 minúty si začneš všímať, že táto kostička sa začne hýbať. To je to, čo ti ukáže, že vlastne mažeš tento kop. 30 sekúnd až minúta je viac než dosť. Aj dvojhlavý stehenný sval môže byť skrátený a to sa prejavuje na kolene a na chrbtici. Na tomto kanáli už je video, ktoré učí, ako zmierniť toto skrátenie pomocou 2 cvikov. Stačí kliknúť sem a pozrieť si ho. A ak som ti dnes pomohol, zdieľaj toto video s niekým, kto cíti bolesť v stehne, v sedacom svale alebo v sedacom nerve. To je všetko, o čo ťa žiadam. Použij toto video, aby si pomohol tomu, kto to potrebuje. Ja sa s tebou lúčim. Veľké objatie a dovidenia na budúce.